musíme sa porozprávať. Určite aj ty poznáš túto hroznú vetu, pri ktorej si mozog vždy vybaví všetky tie najhoršie možné scenáre a ide ti explodovať. Či túto vetu vysloví tvoj šéf, kolega, kamarát alebo tvoj partner, tvoj mozog si nikdy nepredstaví nič dobré. Čo som spravil, na čo som zabudol, čo som pokašľal a mnoho iného. Stoici sa však na takéto situácie pripravovali dopredu. A to tým, že si predstavovali, aké všetky možné situácie môžu nastať. Predstavovali si tie situácie, ktoré sú dobré, zlé, ba dokonca aj tie najhoršie. A nie preto, aby sa trápili, ale preto, aby prišli do rozhovoru pripravení. Pripravenosť do rozhovoru nám má priniesť pokoj. Pretože pokoj je niekedy viac, než to, aký je výsledok toho rozhovoru. Pretože vieme ovplyvniť to, aký sme pripravení, ale nevieme ovplyvniť to, aký je výsledok.